Takže čaute, ahojte. Chceme vám ukázať dve autá, čo tu máme. Jedno je Škodová udalosť, kde zákazník má havarijnú poistku, takže všetko mu zaplatí poistka. A to druhé vám ukážeme, to si bude zákazník hradiť zo svojho. Obidve boli v podstate stret so zverou. V tomto prípade chytilo nárazník, svetlo, respektíve uško na svetle, nejaké mriežky, odstrekovač a nejaké drobné plasty ešte vo vnútri. Nárazník sa v podstate nemusel meniť, stačí ho iba obrúsiť a nalakovať. Bude sa meniť svetlo, tie mriežky, odstrekovač a ešte aj tie plasty, ale nárazník zostáva pôvodný. Všetko mu to vlastne zaplatí havarijná poistka, ktorú má. A potom poďte sa pozrieť sem na druhé. Tu je presne tiež identický stret so zverou, len v tomto prípade si to zákazník bude všetko hradiť sám, nakoľko nemal havarijnú poistku. A môžete si pozrieť na videu, akú škodu to dokáže napáchať. Poviem vám, že faktúra bude dosť vysoká, lebo rozlámalo mu všetky tieto vetracie mriežky, ktoré už nefungujú, všetky tieto vzduchovody, takisto nárazník rozlámalo, držiak svetla, môžete vidieť, to sa úplne hýbe, ten je tiež zlomený. Našťastie elektronika, snímače a tieto veci sú funkčné, až teda na túto mriežku, ktorá je vlastne elektrická a tým, že ju celú rozlámalo, tak už mriežka sa nezatvára, nefunguje. Takže môžete si pozrieť na videách a najbližšie video uvidíte aj tú Toyotu, keď bude už poskladaná a bude sa odozdávať zákazníkovi. Je to velice neštandardná farba, je to tá trojvrstvová biela metalíza. Vyskúšali sme to spraviť na hranu, takže budem vidieť, že jak to bude vyzerať. Tak sa vidíme. Čaute.